Krišna je najvyššia nezávislá osoba. Všetky ostatné osoby sú od niekoho závislé. Krišna je ale úplný sám v sebe. To je hlavný rozdiel medzi dušou a najvyššou dušou. Malinká duša je obmedzená na jedno telo, ktoré je čiastočne prepojené s rôznymi polobohmi, ale najvyššia duša je v spojení so všetkými dušami expanziami. Kdekoľvek sa pozrieme, tak v každom systéme aj v prírode existuje zachovaný tento princíp. Či sú to opice, leví, včely alebo vlci. Podobne aj v ľudskej spoločnosti existuje tento princíp, ktorý delí spoločnosť na učiteľov, administratívu, obchodníkov a robotníkov. Toto usporiadanie vzniká automaticky bez nejakého ďalšieho pričinenia, pretože je prirodzenou povahou ľudskej spoločnosti. Každá časť je dôležitá, rovnako ako správne fungovanie tela si vyžaduje spoluprácu medzi rukami, nohami, žalúdkom a hlavou. Každá časť má preto svoju zodpovednosť a privilégia úmerné tej zodpovednosti. Ak existuje spolupráca a vzájomný rešpekt, tak z toho profitujú všetci. Ak nastáva nerovnováha alebo vykorisťovanie či zneužívanie svojej pozície, tak sa to prirodzene prejaví v určitom konflikte záujmov. Duša je večná a duchovná bytosť. Je len dočasne umiestnená v tomto hmotnom tele, to ale neznamená, že nemá svoje základné intelektuálne, sociálne a fyzické potreby na udržanie hrubého a jemného tela. Vlastnosťou pokročilých duší je to, že sú stále menej závislé od týchto potrieb, to by ale nemalo byť zámienkou pre ich negáciu. Psychofyzické podmienenie sa mení jeho zamestnaním správnym spôsobom v duchu oddanosti celku, ktorý spočíva na najvyššej duši. To znamená, že duša si uvedomí iluzórnosť danej túžby cez jej zamestnanie. Týmto spôsobom sa mení povaha vedomia každej osoby. Napríklad jedna z vlastností tohto rozdelenia je to, že v dobe núdze dokáže administratíva jednať ako trieda obchodníkov, alebo trieda učiteľov jednať ako administratíva, nikdy sa to ale nedeje opačne. Z administratívy sa nikdy nestane skutočný učiteľ a z obchodníka sa nikdy nestane skutočná administratíva. Musí mať na to vrodené vlohy, ktoré duša získava už pri svojom zrodení. Administratíva dokáže opakovať naučené poučky a frázy brahmanskej triedy, ale nikdy nedokáže zvnútra hlbšie reformovať podstatu učenia vzhľadom k mieste a času. Rovnako trieda učiteľov môže mať správne porozumenie situácie, ale nesmie zneužívať túto pozíciu ani žiť na úkor iných osôb. Každá z týchto tried má vlastnú povahu a jednanie. Privilégia aj zodpovednosť, ktorú si musí plniť pre službu celku. Ak prichádza k zneužitiu, tak nastáva konflikt záujmov, pri ktorom strácajú všetci. V Kali Juge je to ale žiaľ prirodzený stav vecí. Medzi rôznymi frakciami a skupinami nielen v rámci tried, ale aj v rámci pohlavia, rasovej či náboženskej príslušnosti nastáva väčšie nedorozumenie a uzavretosť. Inak povedané, všetci viac prejavujeme určitú sebeckosť a každý je tým v nejakej miere ovplyvnený. Jedna z výnimočných Krišnových vlastností je priamosť a otvorenosť. Meditáciou o Krišnovej povahe sa môžeme snažiť priblížiť k správnemu pochopeniu a riešeniu rôznych problémov. Triedne rozdelenie je základné materiálne pochopenie fungovania spoločnosti. Nad ním stojí ale rozmer duchovného pochopenia, ktoré je založené na osobnom rozvoji nášho vzťahu s najvyššou dušou. Pretože je ale hĺbšie pochopenie tohto vzťahu vzácne, tak sa k nemu zvyčajne dostane málo kto, a aj tí, ktorí sa k nemu dostanú, to nevyužijú naplno. V spoločnosti stále ohľadom tejto témy vládne určité tabu, nedorozumenie a povery, ktoré to celé vnímajú len v rámci rôznych kresťanských dogiem. Hlavný rozdiel duchovného pochopenia je to, že nie je závislé od vonkajšej situácie alebo hmotných kvalifikácií. Robotník v tomto zmysle môže rozvíjať svoj vzťah s najvyššou osobou rovnako ako obchodník, administratíva či učiteľ. Čím viac sme hmotne podmienení, tým viac je naše dávanie a oddanosť závislá od spätnej väzby alebo nejakej odmeny. To je aj jedna z hlavných výsad jednania v duchu oddanosti. Náš vzťah s najvyššou osobou nie je závislý od externej situácie. Dokonca aj keby sme boli ochrnutí niekde na lôžku, stále mu môžeme slúžiť v mysli. Najvyššia osoba nie je závislá v prijímaní našej oddanosti od fyzických dejov. Prijíma náš samotný postoj a čistotu motivácie. Pre podmienenú dušu je prirodzené mať nejaké túžby. Pri službe Krišnovi sa ale tieto túžby menia a očisťujú. Krišna v Bhagavad Gíte dáva príklad, že ak mu niekto slúži, tak ho zvnútra vedie úmerne jeho odovzdanosti a dáva mu potrebné poznanie. V skutočnosti už všetci slúžia Krišnovi len v rôznej miere uvedomenia.
Tento typ služby už každý robí spontánne, ale nedokonalým spôsobom. Začína to ako služba zmyslom a mysli, ktoré sú tiež jeho energia. Duša ale nemusí byť obmedzená len vlastným telom. Môže expandovať svoje vedomie na rodinu, okolie a národnosť. No ani to nestačí k duchovnému porozumeniu. Krišna vedomie zahrňuje všetky živé bytosti a zároveň pochopenie, že samotným záujmom o jeho osobnosť získavame lepšie pochopenie všetkých. Každá osoba, ktorá existuje, totiž čerpá z Krišnu. Krišna je úplný celok a preto jeho osobnosť zahrňuje všetky ostatné osoby. Všetko to, čo nás nejakým spôsobom zaujíma na druhých, je už prítomné v ňom samotnom, ale v pôvodnej a najvyššej hodnote. Preto ak zachytíme rozmer nejakej vlastnosti alebo hodnoty, tak musíme chápať, že samotná esencia tej kvality už spočíva v Krišnovi.